Nazdar všetci. Tu sú moje 3 dôvody, prečo by som sa ja prihlásil na Gamču opäť. Prvým number one dôvodom pre mňa je jednoznačne atmosféra. Nádherná secesná budova s vysokými stropmi dodáva Gamči veľkolepý nádych. Toto mi dodáva pocit, prečo sa ja každý deň teším do školy. Viem, tento pocit nestretávame v našom živote často, ale Gamča tento pocit ponúka. A preto nenadarmo sa hovorí, že Gamča je slovenským Harvardom. Dôvod číslo 2 sú ľudia, ktorých môžete nájsť na Gamči. Na Gamči nájdete všetky typy ľudí, z ktorých vám garantujem, že si nájdete perfektných kamarátov do konca svojho života. Dôvod číslo 3 je vzdelanie ponúkané Gamčou. Gamča so svojím unikátnym vyučovacím systémom sa zaraďuje medzi špičku slovenských gymnázií. Profesionálny, ale zároveň priateľský prístup učiteľov k nám žiakom mi umožňuje vzdelávať sa veľmi jednoduchým, ale zároveň efektívnym spôsobom. Gamča taktiež ponúka množstvo mimoškolských aktivít ako olympiády a rôzne medzinárodné súťaže, ktoré rozvíjajú našu osobnosť a taktiež sú skvelým dodatkom pre neskoršie vysokoškolské štúdium. OK, čiže toto by boli moje dôvody prečo. Atmosféra, študenti a vzdelanie. Pozdravujem z Kansasu, držím vám palce a dúfam, že sa vidíme na budúci rok.